prvú februárovú sobotu sa pod Spišským hradom konala tradičná fašiangová Spišská zabíjačka. Tohoročná Spišská zabíjačka je v poradí treťou fašiangovou akciou konanou na Spišskom salaši. Odštartoval ju tradičný fašiangový sprievod. Spíši tie zabíjačky samozrejme majú svoju tradíciu. Na v čase tých fašiangov je to ako také typické. Aby bolo všetko tak, ako má byť, 130-kilové prasiatko skontroloval aj veterinár. Pre istotu ho skontrolovali aj domáci mastičkári, ktorým prišlo ľúto a snažili sa prasa zaručenými metódami priviesť späť do života. 400! A ja je tu. Tradičné zabíjačkové špeciality pripravovali skúsení majstri mesiari doslova v priamom prenose. Akurát vyberáme z vývaru bočík, lalok, kolienka. Všetko sa nakladá na malé kocky. Potom sa zalieje s tým vývarom a sa dochúti cesnakom, soľou, no koreniny bežné. A z toho bude gebrecin, po spisky povedané. Dobre, výborne. Chutilo nie len samotným kuchárom, ale aj návštevníkom. No, bolo to dobre. Pikantné, fajné, paprikové. A bolo to podhadlina papriková. Paprikový lalok. Ja som si dal pravú zabíjačkovú polievku. Volá sa to grajzúpa na Spiši. Je veľmi chutná. Zabíjačkových špecialít sa nezľakli ani dámy a svoje recepty prezradili aj skúsení domáci chovatelia. Ale ja som namastné. Ja namiesto alkoholu mám rada masné a olej a takéto ja mám rada masné. Keď som si robil túto ovarovú polievku, samozrejme, tak ako spisky gazdovia, niekedy zalievané oškvarky masti. To bolo moja špecialita. Medzi hostiami nechýbali ani známe tváre. V jedálničku Zuzany Martinákovej nenájdete veľa jedál podobných zabíjačke, ale ani takýmto typickým dobrotám sa nebráni. Cez tú sezónu taká jedna zabíjačka nikdy nie je zlá, oživiť si ten jedálny lístok, ale ja si tak vyberám mäsko, také dobré jaterničky, niečo také, dobrá klobáska tam vždy poteší. Spišské klobásy sú myslím, že najlepší vynález na Slovensku. Nedám na ne dopustiť. Chutný výsledok spišskej zabíjačky hostia zapíjali vareným vínkom a nechýbala ani tradičná spišská borovička. Na salaši sa zabávali až do zotmenia.